Priatelia, čiže dneska som sa s vami chcel podeliť o moje skúsenosti, ako zvýšiť, alebo teda čo robiť, aby ste mali vyšší dosah na Facebooku. Viem, že veľa ľudí, ktorí pridávajú na sociálne siete, tak majú problém s tým dosahovať nejaké väčšie čísla na Facebooku. Občas nejaké video vystrelí. Ja mám pár firiem, s ktorými sme spolupracovali, kde tie videá vystrelili a teraz som si ich analyzoval a poviem vám aj prečo tie jednotlivé kusy obsahu ako keby vystrelili, čo bolo na nich dobré a čo sa dá použiť aj na váš biznis. Čiže začal by som s prvým obsahom a prvý obsah je UGC. UGC funguje na Facebooku preto veľmi dobre, pretože na Facebooku je troška staršia audience a oni sú viac náchylní možno na komentovanie, na reakcie, viac sú takí emoční, čiže keď niečo na tom UGCčku je možno, čo sa im páči, alebo ich to prekvapilo, alebo je to alebo sa mu to tak volá, že ragebaitové, že je tam naschvál niečo, čo im hneď tých sledovateľov ako keby prinúti komentovať, hej, je tam nejaká možno chyba gramatická, alebo tam niečo možno nesprávne povedané, tak toto vzbudzuje tých ľudí záujem a oni hneď potom potrebujú komentovať vlastne na to video. A tu vám ukážem prvý príklad. Toto bola spolupráca v rámci karavanovej firmy, alebo teda firmy, ktorá sa venuje karavanom a prenajmom. Poďte sa na to pozrieť. Vonkajšia sprcha, nádrž na bufík, odpadová a pitná voda 60 litrov, obidve nádrže. Toto video, keď si všimnete na začiatku, ten úvod, Poďte sa na to pozrieť, priatelia. tak vidíte, ako vyzerá to celkové auto. Nádrž na bufík. Je to nadstavba na Dodge Ram, je to obrovské auto a čo je dobré v tomto videu, hneď vám ukážem, ale naspäť ešte k videu. Čiže toto video má 279 zdieľaní, 141 lajkov a teda 141 komentárov, 6700 lajkov a vyše 500 000 videní. A prečo toto video tak dobre a prečo tak dobre performovalo, vám hneď vysvetlím. Ale môžete sa zamyslieť, že čo bolo na tom tak dobre. Poďte sa na to pozrieť, priatelia. Vonkajšia sprcha, nádrž na bufík, odpadová a pitná voda 60 litrov, obidve. Takýto druh videa funguje preto, lebo hneď na úvode v tom hooku je dobrý vizuálny hook. To znamená, že to auto s tou nastavbou vyzerá vizuálne dobre a lákavo a ľudia to možno málo kedy vidia takéto auto naživo. Ale aj vo videách, lebo tento níž je taký troška špecifický. Čiže hneď na začiatku je brutálne auto, obrovské, hneď ich to zaujalo. Hej, tých ľudí to zaujalo hneď to video, že ty kokos, to čo je za nadstavbu? A ja tam dávam aj silný hook textový. Poďte sa na to pozrieť, priatelia. Poďte sa na to pozrieť a kráčam k autu a dovnútra. Hej, čiže ten dobrý hook vizuálny som podporil ešte dobrým hookom aj textovým a psychologicky som tých ľudí stiahol do toho videa a chcú to pozerať so mnou, hej, ako to tam prejdem celé. Vonkajšia sprcha. Opis, hej, má to minútu 40 a veľká časť ľudí si dopozeral to video viac ako minútu, hej. Takéto videá sú brutálne preto, lebo, ako som povedal, tá staršia audience nevidela takéto veci, hneď ich to prekvapilo a hneď chcú komentovať. Že UGCčka s nejakým prekvapivým produktom, s niečím, čo nikto nikdy nevidel, alebo je to málo videné na Instagrame, tak fungujú. Ďalšou vecou, ktorá funguje na Instagrame, sú tzv. Ako keby predstavenia jednotlivých podnikaní. To znamená, že ja som vytvoril nejakú simulujúcu situáciu, že ja som stretol toho majiteľa firmy a pýtam sa ho, že a čo ty tu a čo robíš? A vlastne on mi prejde a ukáže mi vlastne všetko, čo robí. Tu je to pekne znázornené na tomto videu. Čau, Peťo, čo ty tu robíš? Čau, Marek. Vieš čo, predávam obytné nadstavby. No, poď. Veľmi rád. Poď, budú tie. V tomto videu mi potom Peťo ukáže celý ten produkt. A je to tiež taký túr vlastne toho celkového. Kde je zobrazený ten majiteľ a v podstate tým pádom sa buduje tá autorita toho majiteľa a aj tej služby. Takéto videá tiež veľmi sú náchylné na videnia, pretože ľudia majú radi nové veci, majú radi nejaké prezentácie a radi počúvajú, keď sa o niečom hovorí. Takisto
Toto video malo cez 2300 lajkov, cez 58 komentárov, 200 zdieľaní a cez 180 000 videní. Čiže aj takýto druh môžete spraviť aj vy na vašej firme alebo pri vašom brande, že ukážete z pohľadu iného človeka, ako ten váš biznis vyzerá, alebo čo to vlastne predávate, alebo akú službu ponúkate. Takže takýto content určite bude fungovať a bude dosahovať viac výsledkov ako obyčajný bežný obsah. Mám tu pre vás posledný kus obsahu, ktorý by vám mohol fungovať na internete a tým sú nejaké value content. To znamená, že odovzdáte nejakú brutálnu hodnotu, o ktorej sa takisto nehovorí, prinesie vám to niečo naviac a môžete to spraviť hneď. 6 000 eur daňový bonus na zaplatené úroky na hypotéke. A to môžeš mať aj ty. Teraz ti poviem presný návod na... Toto video je už štvrté v poradí, štvrtý rok po sebe, ktoré získalo viac ako 500 000 videní. Hej? A v tomto videu odovzdá Adam informáciu o tom, ako získať 6 000 eur od štátu na zaplatených úrokoch. To znamená, že odovzdá obrovskú hodnotu za obrovské prachy ľuďom, ktorí sú neznali, pretože tento príspevok od štátu je málo komunikovaný na internete. To znamená, že ľudia o ňom nevedia a radi sa dozvedia nejakú takúto informáciu, ako môžu od štátu získať 6 000 eur. To znamená, že value content takisto má obrovské dosahy na Facebooku. Ale pozor, musí to byť fakt value, hej? Musí to byť obrovská hodnota za málo roboty, hej? V tomto prípade je to 6 000 eur daňový bonus za to, že donesiete papiere účtovníčke, vypýtate si niečo z banky a získate tento príspevok. Čiže tieto tri typy obsahu v podstate momentálne na Facebooku fungujú. Dajte mi vedieť, ak ich vyskúšate a ako vám budú v podstate fungovať. Budem rád, ak ma budete sledovať a vidíme sa pri ďalšom videu.